Predstavujeme vám podberáky od Essoxu. Vítajte v podberákovom raji, a to doslova a do písmena. Priznám sa, že viac som ich takto na brehu v živote pokope nevidel. Jednoducho podberáky od Essoxu pre každého a na každý spôsob lovu. Poďme ale pekne po poriadku. Je to len a len na vás, aký z nich si vyberiete. Samozrejme v závislosti od spôsobu lovu a druhu rýb, na ktoré sa chystáte. No a prihliadať by ste mali určite aj na terén, v ktorom budete loviť. Toto tu je asi najpoužívanejšia séria rybárskych podberákov pri našich vodách. Dobrý skladací podberák spoznáte jednoznačne podľa kvalitnej konštrukcie a kĺbu, ktorý môže byť z pevného plastu, ako je to v tejto sérii, s rozmermi ramien 40, 50 a 60 cm, alebo z kovu pri podberákoch s rozmermi 60, 70 a 80 cm. V oboch prípadoch ide o podberáky s klasickou tkanou, sieťovinou. Ich vylepšenou verziou sú potom podberáky pogumované. Sú naozaj veľmi praktické, nezachytávajú sa v nich úlovky, netreba ich dlho sušiť, necítiť ich po rybách a sú mimoriadne pevné. Kapitolou samo o sebe je tento obrovský kruhový podberák s pogumovanou sieťovinou, ktorý sa jednoduchým zložením dá použiť aj pri podberaní ryby v člne. Lovci veľkých rýb oceňujú nielen jeho výnimočnú pevnosť, ale aj dostatočnú dĺžku a zároveň skladnosť. S týmto podberákom s robustnou teleskopickou tyčou zvládnete naozaj každú rybu. Podberák s metrovou dĺžkou ramien a odnímateľnou hlavou je určený najmä lovcom veľkých kaprov. Prenášanie veľkej ryby sa tak stáva oveľa bezpečnejším a najmä jednoduchším. Stačí ju len chytiť a zdolať. Podberáková ponuka Essoxu pokračuje pomôckami na lov feedrom a na plávanú. Klasický kruhový priemer v menších i väčších rozmeroch a odľahčené kratšie aj dlhšie teleskopické rúčky predstavujú skutočne spoľahlivých pomocníkov pri podoberaní úlovkov v akomkoľvek teréne. Jeden priemer šroubovania však ponúka aj čosi naviac. Vďaka tejto malej rúčke si viete väčší podberák skrátiť aj do člna alebo na nosenie počas prívlače. Alebo môžete použiť klasický menší muškársky podberák. Je to len a len na vás. No a pre všetkých ešte jedna dobrá rada na záver. Ak podoberáte rybu, nerobte to takýmto spôsobom, ale presne takto. Určite si ušetríte minimálne podberák. Peknú rybačku.